Po debakli s Bčkom Žiliny mali hráči FK Pohronie možnosť na reparát s prvým mužstvom tabulky. Líder pricestoval zo Skalice s náskokom 9 bodov pred druhou šalou. Trénerov oboch mužstiev sme sa pred zápasom spýtali, ako si veria na súpera a ako prebiehala príprava na zápas. Sme pripravovali celý týždeň na to, aby sme tento zápas zvládli, lebo ešte stále žije nádej na prvú šesku a my sa chceme so súperom popasovať o to, aby 3 body ostali doma. Tá jar je troška iná, lebo to počasie a tak ďalej, tie terény nie sú ideálne na futbal a to sami vidíte, že jedno aj druhé mužstvo, až sa hrať futbal, potrebuje fakt to ihrisko. My sme ho nemali ani doma, my sme nemali ani v Novom Meste, aj keď tie šance boli, sa nepremenili, no a tak trúfame si. Dolečili sa nám zranenia, v podstate hráči, ktorí mali disciplinárne tresty, nám nastupujú do základu. Troška nás brzdí zranenia Lukáša Pellegriniho, ale ináč sme v kompletnom zložení a ja verím, že to mužstvo zvládne. Mesiac sa boríme so zraneniami a hráči, ktorí menej trénovali, či už po operácii menisku, či už svalové zranenia, či už achilovky, či už ten prechod z umelej trávy na normálnu, niektorým robí problémy a preto aj nehrali sme kompletne tie kola, takisto ani dneska, či už potom koneční karty a príprava bola, ako by som povedal, veľmi slušná. Aj napriek nepriaznivému počasu prišlo na zápas 462 platiacich divákov podporiť domácich proti lídrovi tabulky. Už v druhej minúte prvého polčasu vyskúšal Fišana domáci Patrik Abraham strelou spoza pokutového územia. Naši hráči vybojovali pri rohu 16 loptu, ktorá sa dostala až k Orolínovi a ten z 18 metrov strelil gól v 14. minúte 1-0. 25. minúta priniesla 2 zlomové momenty, kedy rozhodca neuznal Skalici gól pre postavenie mimo hry a následne bol vylúčený brankár Fišan za hrou rukou mimo 16. V 35. minúte neostávalo domácemu Jarabicovi nič iné, ako faulovať prenikajúceho Šebestu v pokutovom území, po ktorom nasledovalo vylúčenie Jarabicu a penálta, ktorú domáci brankár Plach Čavojskému bravúrne zneškodnil. Rozhodca pridal k 45 minútam ešte 5 a tie mohli domáci využiť, keď v 3. minúte nadstaveného času nasledoval priamy kop po faule na Orolína. Domáci nastúpili do druhého polčasu s jednogólovým náskokom. Po nevydarenom priamom kope, odrazené lopte od múru a centrované lopte od Cekereša pridal v 59. minúte krásny volej Lukáš Garaj 2-0. Po dvoch za sebou idúcich priamych kopoch sa až po druhom z nich podarilo hosťom znížiť stav na 2-1, ktorý ostal nezmenený do konca zápasu. 90. minúta priniesla ohrozenie pre domácich po vysunutí Klejbera, no loptu mu vypichol Michal Páleník. Zápas skončil 2-1 pre domácich a doma zostali 3 body, ktoré boli uchytené lídrovi tabulky. Tréneri sa nám vyjadrili k odohratému zápasu. A tak ja som vedel, že to bude o jednom góle, o tom, že tomu superovi sa nedá nastrieľať veľa gólov a ja som rád, že sme potvrdili náš dobrý výkon, víťazstvo. Myslím si, že sme si zaslúžili vyhrať, aj keď samozrejme podržal nás brankár, chytil penáltu. My sme ako v poli boli lepším mužstvom, ale domáci mali nepríjemné breakové situácie. Nakoniec zbytočné vylúčenie Fišana. No a potom do tej v prvom polčase sme mali tam 2 vyhržené, alebo 3 čisté šance, dali sme čistý gól, podľa mňa offside nebol. A v druhom polčase jasne, že aj domáci dostali červenú kartu. Bolo to otázka, že či vyrovnáme, alebo dostaneme z breaku. Nakoniec sme dostali, no a ten, by som povedal, prvý gól náš došiel už v závere a dosť neskoro. Mám výhrady, by som povedal, k výkonu tomu, čo tu predvedli zase rozhodca hlavný. Dostával nás zbytočne potlak, situácie, ktoré mohol posúdiť v náš prospech, alebo aj červenou kartou ďalšou pre supera, tak zase bola len žltá karta, takže z toho som trošku sklamaný, ale my sa si musíme naučiť bojovať a spoliehať sa len na svoje sily. Ďakujem chlapcom za naozaj dobrý výkon, hlavne v prvom počase hrali maximálne ofenzívne, dôrazne. V druhom sme sa snažili to dobrou kombinačnou hrou zavrieť a nepustiť supera do šanci a som rád, že sme zaslúžene zvíťazili. Dana Koštová, televízia TV4.